Pozrime sa na naše náhradné diely Class v rámci Connecto. Uistíme sa, že sme v správe strojov, existujú dve miesta, kde nájdete náhradné diely. Prístup cez ikonu nákupného košíka na ľavej strane. Predajca uvedený tu nemusí byť ten istý ako dodávateľ stroja. Posuňte sa nadol, aby ste si pozreli dostupné obchody. Tieto sa budú líšiť v závislosti od vašej krajiny a vášho predajcu. Druhý spôsob, ako sa dostať k dielom, je cez kartu stroje. Najskôr si vyberte konkrétny stroj, pre ktorý chcete vyhľadať náhradné diely a následne kliknite na kartu Service v hornom menu. Posuňte sa nadol, kým nenájdete sekciu náhradné diely a vyberte ju. Tým sa otvorí nové okno. Teraz sú všetky zobrazené diely špecifické pre sériové číslo tohto stroja. Keď ste v zozname dielov, vyberte diel, ktorý potrebujete. Pridajte diel do košíka. S dielmi v košíku si zoznam môžete stiahnuť či vytlačiť pre kontaktovanie predajcu, alebo ho nahrať do e-shopu a diely objednať.